Moje meno je Marian Magat, som slovenský aktivista, ktorý sa zaoberá teda politickou scénou na Slovensku ako i vo svete. No a s mojím tímom ľudí hľadáme nejaké riešenia, ako z tejto politickej mizerie von. Já se jmenuji Ivan Kratochvíl a momentálně jsem velitel československých vojáků v záloze za mír. Hovoří samo o sobě. Že jsme se dostali za těch posledních zhruba 25-27 let, jak se říká, z deště pod okap, už je snad většině národa, jak v Čechách, tak na Slovensku, jasné. Jestli je ještě možnost řešit to, řekněme, parlamentní cestou, já si ještě myslím, že můžeme. Tahle možnost ještě je, i když dnem ode dne je ta možnost menší a menší. Nicméně zase na druhou stranu nám nahrává změna mezinárodní politické situace, myslím jako geopolitickou situaci. Takže pokud my prokážeme, že jsme schopni ještě fungovat jako národ, že jsme schopni jako národ Čechů, Slováků, Moravanů, Slezanů stát při sobě, tak ještě to můžeme změnit i tou parlamentní cestou. Konec konců máme teď všichni před sebou volby, takže tady se to ukáže, jestli tato možnost ještě je průchozí nebo ne. Každopádně to, co vidím jako podstatné, je, že politici musí cítit z národu sílu, vůli něco změnit. A to je to podstatné. Síla v národu. Ja sa môžem s pánom Kratochvílom stotožniť, pretože ja si myslím, že tá parlamentná cesta o tie voľby ešte sú reálne, dá sa to meniť. Problémom však nastáva teraz, vlastne oni sú aj toho svedomí, tá elita si je vedomá toho, preto chcú taktiež, dá by sa povedať, imigrantami osídliť Európu, pretože tí automaticky potom dostanú hlasovacie právo a budú môcť domáci národ prehlasovať, čo vlastne v konečnom dôsledku vidíme vo Francúzsku, vidíme to v Nemecku, kde by tie národné strany mali o mnoho väčší potenciál, ale už neprehlasujú tých imigrantov, ktorí sú tam milióny. A elita to cíti, elita to vie a preto sa snaží akýmkoľvek spôsobom podrývať tú hrdosť tých ľudí a to, že sa vôbec obudzajú a že začínajú vidieť do ich hry, do ich kariet. No a keďže oni to cítia a vedia to, boja sa, tak je tam stále tá cesta ísť s tými voľbami sa dostať vlastne k moci a úplne zvrátiť to, čo tu narobila tá elita, bankári, sionisti, finančníci, vlastne veškerá tá verbež. Takže sa môžem stotožniť. Mám dojem, že jste si pozvali špatný protihráče, protože zatím s ním souhlasím maximálně na 100%. Tak Európska únia ako taká, ja už som viackrát o tému hovoril, dokonca som bol kvôli tomu viac menej zatknutý v Prahe minulý rok, pretože som poukázal, kto za ňou stojí. Európska únia nebola nikdy naplánovaná preto, aby fungovala, alebo aby ľudia sa mali dobre, aby ekonomika klapala, fungovala a už pred 70 rokmi bola založená na tom princípe vlastne, že národy ako také, hranice ako také, dokonca rasy ako také prestanú existovať. No a Európska únia, či môže fungovať ako federácia, určite nie. Myslím, že spájať nejaké národy, ktoré majú rozdielne kultúry, zvyky, mentalitu, jazyky, je absolútne smiešné. Nikdy to nefungovalo, vždy to viedlo len k vojnám, k násilnostiam, k roztržkám potom medzi štátmi alebo rozdielnymi etnikami. A preto Európska únia, ak to teda bude možné, ja dúfam, že to bude možné, musí čím skôr zaniknúť, rozpadnúť sa a pokiaľ máme fungovať ako samostatné štáty a štáty, kde existujú kultúry a rôzne národnosti, môžeme pravda, že fungovať a môžeme aj spolupracovať s inými krajinami, to nikto nevylučuje, ani to nikto nezakazuje. Ja by som bol osobne rád, keď sme spolupracovali s všetkými krajinami v Európe či vo svete. A myslím, že nepotrebujeme k tomu žiadnu úniu, stačia dohody medzi priateľmi, medzi politikmi. Všetko sa dá robiť, pokiaľ človek nezačne príliš pozerať na ten kapitál a na to obohacovanie samých seba, pretože keby sa hľadelo na blaho národa, tak nikdy nepotrebujeme tu na páky z Európskej únie, ich príkazy, zákony a všelijaké normy a jedno s druhým. To slúži iba jednému cieľu, vlastne, aby sa celá tá ekonomika po celej Európskej únii zjednotila vlastne a vlastne vykazovala pomaly všade rovnaké výsledky
a tým aj strácajú veškeré štáty konkurencieschopnosť. Napríklad teraz vo Švajčiarsku, napriek tomu, že Európskej únii nie je, tlačia na ňu teraz cez rôzne dohody a na to, aby znižovali svoj štandard, ceny a tak ďalej. Vlastne Švajčiarsko chcú, a ak Švajčiarsko na to pristúpi, tak o 10-20 rokov bude na úrovni Nemecka. To už je jasné teraz. Takže tu nejde o nejaké ja neviem, podporovanie ekonomiky a konkurencieschopnosti a kvalitnejšie výrobky a prípadne nejakú zbližovanie národov, to je práve Európska únia úplne opak. Preto bola aj v roku 1933 zakázaná vtedy nemeckým kancelárom Adolfom Hitlerom. Sice mnohí ho spájajú s Európskou úniou a že nacisti sa s Európskou úniou, to bolo posledný práve zakázali. Oni boli úplný opak. A potom neskôr tých predstaviteľov Európskej únie, Európskej únie, vtedy začali stíhať, už všetci na západ, ako vieme. Neskôr sa vrátili, vzniklo Európske hospodárske spoločenstvo, v 93. Európska únia, ktorá doteraz mimochodom sponzoruje, alebo teda podporuje inštitút Paneurópskej únie. Vlastne ten zase stojí na základoch internacionalizmu, čo je vlastne komunizmus. Takže Európska únia nikdy nebude fungovať. A rozpad pre blaho národov a ich zachovanie je viac ako nutný. Když se začalo mluvit o Evropské unii, o vstupu do Evropské unie, tenkrát to bylo ještě Československo, tak se mluvilo o tom, že je to pokračování smluv o jednotném obchodním trhu, že přestanou být cla, že všechny ty vlastně výhody těch dvoustranných smluv budou ujednoceny v jednom řídícím centrum, které bude brát na blaho všech ostatních národů, které tam jsou, zřetel. Takže to bude výborné pro všechno. Což je model, který je v historii prokázaný a funkční. Když si vezmete ruské impérium, to fungovalo na této bázi, protože vemte si, že to byla říše, kde informace od cara nakonec z říše šla 6 měsíců. To znamená, když tam došlo k nějakým nepokojům, tak 6 měsíců trvalo, než se car dozvěděl, že jsou nepokoje, a 6 měsíců trvalo, než přišla odpověď. A přesto ty lidi chtěli být součástí této říše, protože kdyby nechtěli, tak je tam nikdo neudrží při těchto vzdálenostech. Protože to šlo na principu toho, že každý národ má právo na svoji svébytnost, na svoji kulturu a jenom věci, které jsou výhodné řešit dohromady, se řeší dohromady. Takhle byla i představována Evropská unie a důsledek je naprosto opačný. Vemte si, že z našich zemí jsou v podstatě země ne druhé, ale třetí kategorie. Země druhé kategorie jsou Řecko a tyhle jižní země. A podle toho se s nimi zachází. Když se na to koukneme trošku z historického pohledu, tak v podstatě jsme v pozici otroků. I když otrok na rozdíl od nás měl nárok na 3krát denně stravu a měl nárok na bydlení. Což se koukněte, kolik lidí je dneska bez domova. Jo. Takže ano, bylo to prezentováno nějak a důsledek byl naprosto opačný. Takže zrušit. To je jediný schopný řešení, které nám podaří změnit zásadním způsobem náš stav a pomůže nám postavit se zpátky na vlastní. Ja práve rád hovorím o tej téme genetika, pretože gény sú veľmi dôležité, hovorí to o psychickej ako fyzickej spôsobilosti človeka. Gény to je vlastne rasa. Dnes hovoriť o rase je pomaly hovoriť ako o nacizme, dal by sa povedať, a každý si predtým zakrýva oči a pritom áno, dochádza ku degenerácii spoločnosti, objavujú sa čím ďalej častejšie genetické choroby a tak ďalej. Posúvajú sa tu ľudia z časti sveta, ktorí nie sú s našimi génmi ani kompatibilní, nemajú vlastne tie gény, tu nemajú čo hľadať v týchto končinách, sú prispôsobení na úplne iné životné podmienky. A vlastne tá genetická degenerácia je úmysel elít, pretože zdravý fyzicky a psychicky geneticky zdravý jedinec by sa nikdy nepoddal takýmto praktikám. A tu vlastne genetická degenerácia začína už prevýchovou, pretože gény sa dedia, ako aj zapisujú. Človek má novo nadobudnuté informácie, tie sa potom ukladajú do genov a ďalej sa dedia. No a tu už ďalej
by som povedal, že tie elity došli do takého štádia, že médiami dokážu už dokonca degenerovať, nemusia už sa vlastne ľudia medzi sebou miešať s genetickým nevhodným materiálom, ale už cez ten psychický vplyv dokážu ľudia degenerovať. A toto oni potrebujú, pretože inak by nikdy nad silným národom získali moc. Takže, a to isté sa týka kultúry. Ľuďom berú kultúru, nehovoria im odkiaľ sú, akí boli ich predkovia, čo ich predkovia dokázali, že môžu byť na to hrdí. Spomínajú sa tu na nejaké Židia, holokaust a stále sypte si popol na hlavu. A vy nemáte byť na čo hrdí a vy ste vrahovia. A toto sa stále našim ľuďom trepe do hlavu, pritom je to absolútna sprostosť, pretože keď si zoberiete, väčšinou tí, čo sa hrajú na obete, majú na rukách najviac krvi. Takto demokracii je. Bohužel ano. Já nejsem genetik, já v tomto směru nemám až tak vyhraněné názory, nicméně jedno je jasné. Neseme si v sobě geny svých předků, neseme si kulturu svých předků. To, co nám předali naše maminky, byl jazyk, mateřština. A jazyk v období vývoje, raného vývoje dítěte hraje obrovskou roli při formování šedé kůry mozkové. To už dneska je naprosto prokázané. Otcové nám dali řád, pořádek, zákony, hranice, meze, zvyky. Prostě to je to, na čem stavíme, s čím jdeme do světa, a pokud neuspějeme, což je velmi časté, tak se máme kam vrátit a máme se o co opřít. Jsou to naše kořeny, o které se opíráme, aby jsme mohli jít dál a v podstatě rozvíjet i ten svět a připravovat to pro svoje děti. To je úkol v každém národě. Každý národ je trošku jiný. Možná to má souvislosti s tou genetikou. Vemte si, třeba Cikáni jsou součástí českého národa 600 let určitě. Jsou specifičtí, jsou trošku jiní, nicméně dokázali jsme spolu žít. To není problém, ale nebylo to o tom, že se udělala jedna naprosto šedivá masa za těch 600 let, ale oni si udrželi svoji kulturu, udrželi si svoji tradice a prostě, když pochopili, že jsou v menšině, to znamená, že se musí přizpůsobit podmínkám, které jsou pro většinu normální, tak to bylo naprosto normální, řádné soužití, tak jak mělo být. Problém nastane, když někdo začne říkat, já jsem jiný a já, protože jsem jiný, tak chci být lepší, větší a vy všichni musíte na mě makat. Pak je problém. A to se vracíme k tomu, co jste říkal za těch posledních 20 let, protože z cikánské otázky se udělala politická cikánská otázka v uvozovkách. Ja vravím, že neexistuje cigánsky problém, je to cigánsky dôsledok, problém sedí úplně kde si jinde. Problém je v tom, že někdo z nich začal dělat poloboj. V tom je problém. Jsme jedním ze slovanských národů, jak jedni, tak druzí. Víte, jak se řekne v germánských a v těch anglosaských jazycích Slovan? A jak se řekne otrok? Sláve. Sláve. Trochu je ale rozdíl v tom pravopise. Je v tom trochu rozdíl v pravopise, ale v podstatě je to totéž. A to už jsme zase zpátky u té genetiky, u těch v pozadí nevyslovených myšlenkách, na které ale stojí v podstatě civilizace jednotlivých národů. A když se potom koukneme do dějin našich národů, tak zjišťujeme, že v podstatě kdykoliv přišlo něco dobrého z této strany, tak to vždycky dopadlo špatně pro nás. Ať už se bavíme o germanizaci a dalších věcí. Ono, pokiaľ by som mohol, tak ono zase v nemčine je to zase inak, je to skláve, ale je to skoro to isté. Ale napriek tomu, pokiaľ viem, tak práve naopak slovanskí vojaci bojovali veľakrát za germánske kmene, takisto za Byzanciu, dobíjali, skoro úplne vyvraždili Ostrogotov, Slovania, takisto germánskych vandalov v Afrike, akože Slovania boli veľmi vážni bojovníci, dokonca strážili hranicu pred Peržanmi. Takže do otroctva boli, ale obkladaní boli Turkami napríklad vo veľkom, to boli sme určite.
ale myslím, že počas stredoveku sme až taký otroctvo. Teraz nás hovoria o nás ako o holubičom národe, pritom v minulosti sme boli jeden z najbojovnejších národov. Keby fakt sa naozaj slovanské kmene vtedy zjednotili, tak nemáme dobiť problém celý svet, dokonca Arabi sa nás veľmi bali. Takže tu ide skôr o to, že tu sa vládne teraz podľa pravidla rozdeľuj a panuj. Rozdeliť Slovanov, ten má hento, ten má toto, jeden na druhého závidíte si, bojujte medzi sebou, nebuďte jednotní, o to tu ide. Takže ide to hlavně o toto. A já jsem strašně rád, že jste řekl to, co jste řekl, protože to je věc, která je opravdu vytloukaná z hlavy slovanských národů. Ale kdykoliv se koukneme do dějin, když se dokázal národ postavit a našel si vůdce, kterému nešlo o peníze, ale o národ, tak jsme dokázali neuvěřitelné věci. Jo? To jsou, ať už vezmeme svobodovce, ať už vezmeme legionáře, ať vezmeme husity, jo, co mě teď zrovna napadlo v hlavě. Vždycky to bylo vzepětí národa. Vy jste, pane, to byla armáda, která vzešla z normálních lidí, kteří v životě nedrželi zbraň v ruce. A proti ním stáli rytíři, kteří od malinka, od dětství byli vychováváni v boji, v umění válečnickém. Takže to prostě bylo naprosto něco nesrozumitelné. Takže ano, v nás to je. V nás ta hlubší povaha je, protože ona vyvírala z té pozice té síly, z toho pocitu, my jsme dostatečně silní, my nemusíme na každého štěkat a vyhrožovat mu, protože my jsme dostatečně silní, my si vážíme toho, že prostě umíme bojovat. My jsme to uměli prokázat reálně, my jsme o tom nemuseli vykládat. My jsme to dokázali. To sa politici boja, preto sú aj také tvrdé zákony napríklad proti zbraniam, nemôžete si zbraň obstarať, lebo politici to vedia. Oni vedia veľmi dobre, že keď ľudia mali zbrane, tak by jedného dňa povstali. Preto sú také vysoké tresty za zbrane. Napríklad v Rakúsku je to iba 1 rok alebo nejaká pokuta. U nás je to 3 až 8 rokov, neviem ako to je v Čechách, to sú strašne tvrdé zákony na zbrane. No a napríklad politici v krajinách, kde sa nemusia ľudí báť zbrane dostať úplne bežne. Ale tu oni sa boja, pretože vedia, čo urobili, vedia, že zradili národ a že ďalej ho zrazať budú, pretože oni sa nedostali do politiky vlastnými silami a vlastným kapitálom. Tak. To im niekto zaplatil. A ten niekto teraz chce, aby im poukázali protislužbu za to, že sa môžu voziť na drahých autách, nosiť drahé hodinky, mať na určite niekoľko miliónov. A ten, kto ich tam teraz dostal, chce protislužbu. No len problém je v tom, že ten, ktorý to chce, by sa do politiky nikdy nedostal, pretože ľudia by nevolili cudzí element. Oni budú voliť iba niekoho z vlastných, preto dosadili Čechov na tieto pozície, zaplatili im drahé kampane a dostali ich tam, kde sú. No a tieto elementy ostali v pozadí, tak ako americký žid, maďarský žid, žijúci v Amerike Soros a spolu, ktorý prekazateľne financuje rôzne politické subjekty, ako aj nepolitické subjekty v Európe a ovplyvňuje politickú scénu v Českej republike, ako aj na Slovensku. Práve toto sú tí ľudia, tí Chazari alebo tí sionisti, ktorí ovplyvňujú túto politickú scénu, pretože skrátka, aj ich náboženstvo káže, že sú nadradení národ. Ja sa osobne nad nikým nenadraďujem. Aj to, že som napríklad inteligentnejší ako väčšina Černochov je fakt. Takisto ako je fakt, že väčšina Černochov sú skrátka rýchlejší ako ja. Ale to je tým, že sa vyvíjame v rôznych oblastiach a podnebiach a naše gény sú prispôsobené tomuto životu. Takže tu nejde o nadradenosť, keď je niekto chytrejší. Skrátka, ten Černoch je rýchlejší v Afrike, tam zase on je nadradený mne. Áno. Takže nie je to nadradenosť, to je len skrátka tie podmienky skrátka vyvinuli toho človeka, tie gény obohatili. Takže nikto sa nad nikým nejako nepovyšuje, ale skrátka ide o to, že to, čo je naše, si chceme zachovať, cudzie nechceme. A hlavne problém týchto politikov, ktorí som teraz a ktorí ničia tú kultúru, je to, že sú to kapitalisti. Ľudia zaslepení peniazmi a človek, ako vy ste vravili, že keď to je človek, ktorý nemá záujem o ten kapitál, ale má záujem skutočne o ten národ, dokáže zbudiť masy. Ano. A toho sa oni boja. Preto väčšinou vidíte, že tí politici sú koruptní. Každý jeden je korupný, kúpený. No samozřejmě, protože preto je ta politika, jaká je. Když si vezmete, že kampaň, aby měla šanci na úspěch, pro každého z nich znamená minimálně 1,5 milionu korun, tak to z normální výplaty žádný člověk nedá. Jo, takže to už od toho se to odvíjí. Nemluví o tom, že k tomu, aby se člověk dostal do médií, tak zase musíte si to jednak zaplatit, kupiť si ty hodiny. A na druhou stranu je, že protože
média jsou soukromá. Nikde není povinnost toho, že zrovna vy chcete kandidovat, že já jako majitel novin vás někam pustím. To znamená, zase tam musí být nějaká vazba. Hlavne pokiaľ nereprezentujete myšlienku toho majiteľa novín, tak sa tam nemáte šancu dostať, lebo ľudia si neuvedomujú, že každé médium má svojho majiteľa a každý majiteľ má svoje zmýšľanie, ako politické, tak aj finančné ciele a tak ďalej. A ľudia automaticky berú to, čo si prečítajú v médiách, ako súdicu pravdu a objektívnosť. Vidím to v novinách, musí to byť pravda. Ale oni si nevedomujú, že za tými novinami stojí nejaký majiteľ, stoja nejaké skupiny, ktoré cez tie noviny pretlačajú svoje záujmy. Tak. Ľudia prestali logicky uvažovať. To je problém u nás. Ako v Česku, tak aj na Slovensku. Preto sa boja alternatívnych informácií teraz. A snažia sa nejako cenzurovať internet alebo rušiť stránky. Dokonca u nás prijali zákon, ktorý umožňuje zrušiť stránky slovenských webov, keď sa tam objavia informácie, ktoré tomuto systému nesedia. Takže pre nich je to veľké nebezpečenstvo. Oni zaspali dobu, skrátka, oni nečakali, že internetom sa začnú šíriť tak rýchlo a masívne alternatívne informácie. Zaspali dobu, stratili kľúče od miešačky, ak sa vraví. Ľudia, aspoň mladí ľudia, prestali pozerať televíziu či prestali čítať noviny a viacej sú na tom internete. Vidia autentické videá z iných krajín, rozhovory s inými ľuďmi a už viac menej dostávajú svoj vlastný názor na všelijaké tie diania. A teraz preto sa im hodí tá multikultúra, lebo vlastne obsadia Európu cudzým elementom, dostane hlasovacie právo a tým pádom je vymaľované. Spěchají. Kdyby tolik nespěchali, tak možná by to i prošlo. No, ako vo Švédsku na severe, tam to robia desiatky rokov. U nás sa to snažia urobiť behom 1, 2, 3 rokov. A preto ľudia na to reagujú alergicky. Protože ještě jsou pořád naživu lidé, kteří mají dostatečné vzdělání, mají logické uvažování, jsou schopni provést analýzu a syntézu faktů a předložit to lidem. Když si vemete, myslím, že s váma jsem se bavil o tom, že ve Spojených státech za 200 let v podstatě tohle to vymizelo. Že to zůstalo pro tyhle vlastně pro nás naprosto normální přirozené věci, tam zůstaly pro úzkou elitu lidí, kteří mají ty správné školy a narodili se v té správné postýlce, tak těm se dopřeje takového vývoje, ale ostatní prostě na to nemají šanci. Ale inak, ako ste spomenuli USA, tak krásne tam vidno, že tí ľudia, ktorí sa nechali manipulovať a nechali sa zmanipulovať, tak vlastne buď zmizli zo scény, teda ich predkovia sa rasovo zmiešali, vyšiel z toho potom produkt, ktorý reálne by v prírode ani nikdy neexistoval. Ale vytvorili sa napríklad komunity, poviem, belochov, ktorí súžívajú v jednom meste, v jednej dedine, nepustia len černochov, dokonca mám skúsenosti z Ameriky, kde mám známych, že keď sa nasťahoval do ich štvrti černoch, tak vypalili skrátka. A im bolo jedno, či je slušný, nepácha, mi to skrátka vypalili cez noc. A to sa bude diať aj v Európe. Skrátka, tu sa budú vytvárať komunity belochov. Geta. Áno, ale budú to tí belosi, ktorí chcú zaručiť existenciu svojej rasy, svojich ľudí. A to sú tie silné gény a tí naivní, žiaľ Bohu, zmiznú. No či žiaľ Bohu, no. Sú to, ja hovorím tak, že naivita je tiež určite uložená v génoch. Lebo gény sú ako riadiaca jednotka v počítači. Skrátka, ako je počítač naprogramovaný, tak funguje. A pokiaľ je ten človek naivný, je slabý, takže skrátka zmizlo by raz, tak by zmizlo možno prirodzene. Ako v prírode. Príroda sa to vždy zariadi, takže... Ale je to smutné, pretože sú to naši ľudia, len sa nechali len tak oblapnúť. Tak, či sú satanisti, neviem, ale viem určite, že sú to slobodomúrari a podobná svoloč, ktorí tam sedia. Väčšina z nich to, kedyska boli napríklad slobodomúrari, sa popierali, my neexistujeme, také čo neexistuje, teraz sú úplne oficiálni, tak ako sa popiera existencia iluminátov a tak ďalej. V minulosti sa popieralo strašne veľa spolkov a dnes vieme, že existovali. Ale ten problém, čo má vlastne i tá, dalo by sa povedať teraz tá opozícia, alebo teda tá koalícia, tie štandardné strany má aj národná scéna. Pretože majú tiež spoločné záujmy, ale tie sú roztrieštení vo viacerých stranách. A teraz mi to je ľúto, že sa nechcú spojiť, pretože aj tu v Česku máte DSS, máte tu národní demokraci. A títo ľudia sú vlastne spoločného zmýšľania, ale nechcú spojiť, pretože sú tam rôzne osobnosti, ktoré medzi sebou možno bojujú o post. Kto bude vodca, kto bude tomu šefovať. Práve tomuto ja som sa na Slovensku chcel silno vyhnúť, preto som aj pristúpil na kandidátku pod číslom 88, aj keď som mohol pristúpiť na kandidátku, kde by som bol číslo 1 líder kandidátky, mohol som si pozdvihnúť svoje ego, ale vykopal som sa na to. Povedal som, že spoločnými silami viacej dosiahneme, aj keď budem desiť na konci kandidátky. A ja si myslím, že takéto ústupky by mali robiť i českí politici, preto aby zjednotili tú národnú scénu, pretože peniaze sú také isté veľké lákadlo, ako je egoizmus, ktorý ovládajú týchto ľudí.
A pokiaľ ten egoizmus bude stáť stále na úrovni tých peniazí, tak sa nikdy nepohneme. Ľudia by mali byť viacej solidárni a myslieť na spoločné blaho ako komunity. Nie na nejakého vodcu alebo na nejaké ego. Každý z nich možno by chcel byť v budúcnosti na prvej stránke dejepisu. Otvoríte dejepis a vidíte tam, áno, tento človek zobudil slovenský alebo český národ. Ale nikdy sa to nestane, pokiaľ budú takto medzi sebou tie národné strany superiť. No a tým vlastne v tej koalícii, dá by sa povedať, tzv. Demokrati, ak sa oni radi nazývajú, tak tí majú jeden spoločný záujem, a to sú peniaze. Tam oni sa vedia spojiť, vedia si nájsť spoločný názor, pretože ich spoločný názor a ich spoločný cieľ sú len peniaze a moc. A o národ vôbec nejde. Preto sa im spadá o mnoho ľahšie, pretože im je jedno, kto bude vodca, hlavne, že dostane do kapsy. Přesně tak. A když to tu linii prodloužíme, tak v podstatě oni budou poslouchat toho, kdo jim ty peníze dá. Presne. Takže kdo má rotačku a tiskárnu peněz, tak ten ovládá tyto lidi. Už nemusíme ani tiskárnu, stačí naťukať do počítača panu a je to hotovo. Dneska už to stačí formou tiskárny a formou počítače. Vrátím se zpátky k té takzvané nejednotnosti. Samozřejmě, když něco vzniká ze spoda a je to vyvolané obecným tlakem, tak těch lidí je vždycky několik, spousta. Těch vůdců se vynoří hromada. Je to dobře, protože je vidět, že prostě ten národ chce jít tímto směrem a tím pádem si ty své vůdce vlastně tvoří samo. Je to potom otázka, jak se tyhle lidi dokážou domluvit. A pokud jsou to lidi, kteří mají v kultuře to, co máme my, to znamená pokoru před svými předky, pokoru před tím podstatným, kvůli čemu tady jsme, aby jsme to, co dostáváme od svých otců, byli schopni přidat stejné nebo lepší svým synům. Pokud tuto úlohu přijmeme a budeme se na to koukat z tohoto hlediska, tak pak mi nebude dělat problém říct, ano Fero, ty jsi v tomhletom okamžiku lepší, tak ty vel. Nebo teď, tohle je ta správná myšlenka, teď tady budu stát já, ale já tady budu jenom do tehdy, protože potud to umím, ale dál už musíte někdo jiný. To už není moje parketa. Ja vravím tak, lebo ja som sa rozprával na túto tému vodcovstva s jedným mojim nemeckým kamarátom Karl Richter, je vlastne jeden z mnichovských radných, alebo teda tam v tom parlamente mnichovskom, v tom meste. A ten mi povedal, a mal pravdu, že prirodzený vodca, prirodzeného vodcu spoznajú i osobní vodcovia, tí sa mu automaticky podriadia. Tam, kde nie je prirodzený vodca, alebo tá autorita, sa nikto nikomu nepodriadí. To znamená, že Slovenská národná strana ani Česká národná strana nemá prirodzeného vodcu. Pretože to nie je človek, ktorý by všetky zjednotil a ktorého by všetci chápali ako vodcu. Sú to osobnosti a teda sme nutení spolupracovať a participovať. Takže žiaľ, vodcovia sa možno rodia raz za 1000 rokov, čo je fakt, skutoční vodcovia. A Slovensko a Česko žiaľ žiadneho nemá. Takže sme nutení spolupracovať a byť rozdelený nemá zmysel. Já jsem přesvědčen o tom, že ten vůdce už tady je. A že jenom si čeká na ten správný čas, aby se objevil. Tak dúfajme. Dúfajme, že tak je. Tak jak by som mohol, tak ja by som skôr navrhol arabský model. Arabský model bezúročná ekonomika. Zakázať úplne úroky, pretože demokracia, tento systém žije iba z úrokov ľudí, vyťahuje banky, jednoducho sa kapitál od ľudí. A ja si myslím, že keď zakážeme úroky, tak ako to zakázali v arabských krajinách, ktoré sa neskôr museli rozvratiť, pretože úroky tam existovali tak, ako malo Nemecko alebo slovenský štát kedysi, tak tam už nebudeš čoho brať. Len problém je v tom, že zakázať úroky, to je muselo byť celoplošné a globálne. To je ten veľký problém. No a ako by sa to dalo zmeniť? No tak sú tri spôsoby. Buď tou parlamentnou cestou, alebo potom nejakým násilím. V minulosti už boli rôzne násilné nepokoje teda v uliciach, ktoré mali za následok zvrhnutie vlády a tak ďalej. Napríklad naposledy sa to nepodarilo v Ukrajine, kedy si ľudia uvedomili, čo ide za hnoj do krajiny, pretože to, čo sa stalo na Ukrajine, to je úplne ukážkový príklad toho, čo sa stalo v carskej rodine v Rusku, kedy po vyvraždení prišli zo zahraničia Židia a obsadili celé Rusko. To sa stalo teraz na Ukrajine, tam asi v ukrajinskom parlamente nesedia asi ani jeden Žid, všetko sú Židia zo západu a ukrajinskí Židia a oligarchovia.
A tí ľudia sú všechno zahraniční, to tam není jediný Ukrajinec. No veru, presne, všetko je zo západu. Preto vravím, že je to ukážkový príklad toho, čo sa stalo v carskom Rusku, keď Židia prebrali moc. A tí ľudia na tej Ukrajine už asi mali všetkoho dosť, tak sa tomu postavili. Mnohí teraz nadávajú, že sú to bolševici a komunisti a bojuje tam pravý sektor a oddiel Azov a tak ďalej a proti ním a v tom nevidím žiadny zmysel, pretože oddiel Azov ako i pravý sektor slúži práve tomu svetomu židovstvu, pretože bojuje proti ľuďom, ktorí sa postavili tomu teroru a Medzinárodnému menovému fondu a tomu, že tá celá krajina sa vlastne predala západnému svetu. A to, že si vešajú na seba nejaké komunistické hviezdy, to nikoho netrapí, ani mňa to netrapí. Normálneho človeka to nemôže trapiť, pretože oni nie sú komunisti. Pravý komunizmus, ten, ktorý existoval v 20. 30. rokoch, ktorý bol riadený Židmi, vyvražďoval v skutočnosti tých pôvodných obyvateľov, ako sú v Rusku, sú Rusov, na Ukrajine Ukrajincov a tak ďalej. A tí komunisti, akože komunisti, tí ľudia, ktorí sa tam postavili, nemôžu byť ani za komunistov pokladaní, tí sa len bránia tomu, čo v skutočnosti predstavuje ten komunizmus, a to sú tí Židia v ukrajinskom parlamente. To, že sa ovešávajú nejakými komunistickými insigniami, to je možno symbolické, hej, že sa postavili nejakému teroru, ale vôbec to nemá nič spoločné s nejakým politickým zmýšľaním komunistickým. A ja si myslím, že tam na tej Ukrajine to urobí veľmi dobre. Akurát ma neteší to, že tá Ukrajina sa rozdieli, pretože svetové veľmoci vedia, že pokiaľ sa chcú Rusku zoprieť, alebo teda chcú Rusku poraziť, musia ostaviť Ukrajinu. To už vedeli starí pruskí králi, pruskí veľmocovia, vojnoví velitelia rôzni a maršali, že pokiaľ chcú Rusko dobiť, musia odstaviť Ukrajinu. A to práve teraz robia. Či aj Rusko kuje s týmto svetovým plánom nové svetoporiadku je otázne, neviem. Zatiaľ sa to tak nejaví moc, i keď sú tam nejaké náznaky. Ale to odstavenie Ukrajiny už prišlo. Takže už len sa bude možno čakať, kedy dorazia Rusov. Možno sú tam nejaké možno aj tlaky alebo nejaké signály od Putina, že nechce môcť ísť s touto svetovou elitou. Ťažko povedať, až tak do jeho hlavy nevidím, nie som žiadny telepát. Nechcem preto sa Putina zastávať, ani ho nejako ponižovať, alebo teda ukazovanie prstom. Všetko úplne čas. No a vravím, čo sa dá robiť? No už len národné vlády, ktoré zase všetko sprivatizované dajú do rúk štátu, je jedno ako cestou, pretože štát potrebuje vlastný kapitál, štát potrebuje tvoriť kapitál, potrebuje kryť svoju menu. Tým, že sa všetko sprivatizovalo a odišlo do zahraničia alebo na západ, sa rozkradlo vlastne. Štát nemá čím kryť menu, štát netvorí vlastný kapitál, štát sa nemá potom ani nejako postarať o svojich dôchodcov, o starých ľudí, takisto ako nemôže financovať zdravotnú starostlivosť, školstvo. To všetko si už ľudia budú platiť sami zo svojho, takže budú pracovať a žiť len preto, aby posledný deň v práci zomreli, tak či tak. Takže, a to je ten zubný symbol demokracie, ten kapitalizmus, alebo teda ten strieborný znak. Áno. Lebo otročina je vlastne pracovať za jedlo a bývanie. To sa robí. Človek si nič neušetrí, pracuje len preto, aby mal kde bývať a aby sa mohol raz za deň nájsť alebo 2 razy. To je vlastne otročina. A to je tá demokracia. Vlastne, lebo každý si myslí, že demokracia je niečo super, že je to slobodné. Nikdy to tak nebolo. V starí Grécii dokonca neexistovalo v starom Grécku všeobecné volebné právo. Voliť mohli len tí, ktorí nosili zbraň. Takže to bolo preto vydržala tá demokracia tak dlho a tam aj zanikla. Teraz táto demokracia dovolí voliť každému hlupakovi. Ľudia, ktorí sú degenerovaní, majú chybné informácie a nechajú sa manipulovať a ovplyvňovať. A to im hrá vynikajúco do karát, preto všade presadzujú nejakú všeobecnú slobodu a volebné právo, pretože vedia, že tá väčšina ľudí je zmanipulovaná a dostane ich tam, kde oni potrebujú. Keby sa obmedzilo volebné právo, tak by mali o mnoho ťažšiu hru. Chci jenom připomenout volby v Rakousku, které se nevyvedly tak, jak páničkové nahoře chtěli, takže se to odkládalo, pak bylo špatné lepidlo, takže se odložilo, teď už teda lepidlo je správný, ale budou volit děti od 16 let. Tam posunuli věkovou hranici. No proč? To všechno prostě jenom výkřiky k tomu, aby ten prezident, který byl zvolen legálně, nebyl zvolen. Ale to napríklad vidíte to aj vynikajúco na tých imigrantoch práve rakúske výsledky volieb, pretože vo Viedni žije 60% nepôvodného obyvateľstva. To znamená, že vo Viedni žije iba 40% pôvodných Rakúšanov. 60% sú imigranti a ľudia, ktorí tam vlastne nemajú čo hľadať. A tam vidíte, ako sa dá manipulovať s tou nedomácou, neinteligentnou väčšinou. A tam vlastne mal najväčšie výsledky ten marxista, alebo ten komunista, ten protikandidát. Myslím, že Hofer, alebo ak sa volá ten protikandidát prezidenta. Takže to je aj cieľ tej multikultúry. Zaviesť tam ľudí a dať im hlasovacie právo a prehlasujte tých chytrejších, tých domácich a my si to budeme vládnuť, oni nám budú slúžiť. Přesně tak, k tomu to vede. Tunel, o kterém se vůbec nemluví, a to je Česká národní banka, která už po léta udržuje umělý kurz, který neodpovídá reálné výkonu ekonomiky,
která to nereálný kurz je udržovan uměle za naše peníze a tím jsou dále odčerpávány spousty peněz, které tam ani v té své statistice nemáte. Je to uměle schválně takhle postaveno. Takže ne, že s tím se dá něco dělat. S tím se dá dělat jedině to, že se naprosto změní systém, který tady v té republice je. Musíme se vrátit k modelu, kdy budou vládci zodpovědní svým voličům. Jednoznačně. Bez toho, aby byli kryty imunitou a já nevím čím vším, to prostě je špatně. Musí být plně zodpovědní lidem, kteří jim dali svoji důvěru. Jenomže zase zpětně, člověk, kterému dávám důvěru, takového člověka si musím vybrat. Když jdu si koupit rohlíky, tak jdu k pekařovi. Když mám chuť na pořádnou flákotu masa, tak jdu k řezníkovi, k člověku, který se s tím učil, jak se s tím má správně zacházet. Nemůžu zvolit pekaře a říct, a teď ty kamaráde budeš nám vládnout. To je vlastne, jak sme povedali, ten stavovský štát. Tak. U nás je myšlienka stavovského štátu zakázaná zákonom. Nesmie sa o tom hovoriť, pretože stavovský štát bola vláda odborníkov a bolo tam obmedzené všeobecné volebné právo. Teda mohli voliť len ľudia, ktorí mali vlastne šajnu o tom, čo sa vlastne v republike deje. A ktorí boli odborníci vo svojom fachu, ľudia, ktorí pracovali, platili dane a tak ďalej, povolači nesmeli voliť a to. A toto tomuto systému vadí a preto myšlienku stavovského štátu zakázali zákonom u nás. U nás dokonca však vlastne Slovenskú pospolitosť, prvú Kotlebovú stranu, zrušili na základe toho, že vlastne sa hlásila k stavovskému štátu. To ani nevím. No, takže tam preto zrušili vtedy. No. Ale je to logika věci. A samozřejmě, pokud oni budou zodpovědní a výsledky své práce budou předkládat svým voličům, takhle si hlavu na talíři přinesou a teď mě hodnotě, vedl jsem vás dobře nebo špatně, pak to bude dobře. V okamžiku, kdy on tohleto dělá před nějakým cizím páníčkem, tak samozřejmě první, kdo na to doplatí, je národ. Áno, ten systém ide zmeniť, ale v tom prvom rade sa ľudia musia zmeniť sami. Teda na to, aby odstránili otroctvo, musia odstrániť to otroctvo samých seba. Tak. Pretože tak, ako sú ľudia dnes masírovaní a manipulovaní, to nemajú obdobie, na toto ešte nikdy nebolo. Pretože, povedzme si na rovinu, aj počas tých 30 rokov, kedy Nemecko sa chopilo k moci NSDAP, boli vždy dva prúdy. Boli komunistickí novinári a noviny a médiá, ktorí mali v rukách Židia, a boli tam ešte stále nejakí nacionalisti alebo pozostatky, a boli ľudia, ktorí verili vtedy ešte monarchie, boli zaviazaní a tí tlačili vlastne druhý prúd informácií. O toto mal vtedy Hitler ľahšie. A potom prišlo médium, rádio, cez ktoré už úplne všetko dorazilo. A my musíme dnes využiť práve ďalšie médium, a to je internet. Internet je médium budúcnosti. Už zabudnite na televízie, zabudnite na tlačené noviny a tak ďalej. Toto je všetko minulosť. Tu už to iba bezhodná studne peňazí, kde už nič nefunguje. Teraz je budúcnosť internet. A oni sa budú teraz snažiť, aspoň tieto nasledujúce roky, internet tak podchytiť, aby sme tam už my nemali miesto nikde. A preto musíme čím skôr začať tlačiť napaky a zháňať aktivistov. Ľudia sa musia aktivizovať hlavne. Tí, čo veria tomu, čo hovoríme, sa musia sami angažovať, točiť napríklad videa, písať články a tak ďalej. Musia byť sami aktívni, musia byť sami za seba novinári. A oslovovať okolo ľudí okolo seba. Vtedy to pôjde všetko rýchlejšie a máme šancu zhrnúť túto oligarchiu a týchto sionistov a chazarských židov, a bez toho to nepôjde. Ľudia musia byť sami aktívni, nemôžu čakať na to, že oni budú aktívni a my sa potom iba s nimi zväzíme. Tak to nepôjde. Neptej se, co národ může udělat pro tebe, ale zeptej se, co ty můžeš udělat pro národ. Presne tak. Ten kapitál musí ostať v zemi. To je prvé, čo musíme urobiť, pretože pokiaľ sa bude kapitál odlievať do zahraničia, tak to nikdy lepšie nebude. My musíme skrátka tú dieru upchať. Potom, ako sa začne kapitál odlievať do zahraničia, môžeme vytvárať vlastné podniky zase znovu, alebo teda buď skupovať, alebo teda zase znárodniť. Musíme to robiť presne tak, ako to robili oni nám. Skrátka nám to zobrali bez toho, aby ľudia rozhodli. Tak my to skrátka nevedí dôvod, prečo by to my nemohli zobrať bez toho, aby... Lebo je to nehnuteľný majetok. Oni si neodnesú elektrárne, oni si neodnesú naše rieky alebo našu zem. Tam berou i naši vodu. Ale to preto všetko znárodniť. Ja som za znárodňovanie, takže možno to znie tvrdo a komunisticky, ale inak to nejde. Znárodniť, skrátka, znovu to dostať do područia štátu, ale zamestnať schopných manažerov, nie tých hlupakov, ktorí sa dosadili teraz za tie rodinky, schopných manažerov, prejsť na systém stavovského štátu, obmedziť volebné právo a začať spolupracovať s inými krajinami. A hlavne kryť vlastnú menu a kontrolovať ju.
Bez toho to nepôjde. Kontrolovať vlastnú menu je veľmi dôležité, pretože pokiaľ nekontrolujete menu, tak vás kontroluje ten, kto tú menu kontroluje. Takže v podstatě můžeme říct, že to zásadní a základní je Česká národní banka, aby byla opravdu česká, to znamená, aby se zodpovídala ze své činnosti české vládě, českému parlamentu, slovenská, nejlépe československá, protože tom spojením Československa dohromady, ať už to bude federativní, jakýkoliv spoje, z toho venkovního hlediska přinese obrovskou přidanou hodnotu. Ve světě nás pořád ještě vnímají jako jeden celek a opravdu je to dobře. To znamená, to je ten základ, protože tudy utíkají peníze. Média. Vrátit zpátky média veřejnosti. To znamená ne, že jsou nezávislá tím, že jsou závislá na cizích penězích, ale budou nezávislá tím, že budou závislá na svém státu. A tam už se musí postavit jednoznačná pravidla, která budou hlídatelná, aby nedostala. Ono v istom smere treba cenzuru. Vždy. Lebo oni vlastne cenzurujú teraz naše myšlienky, aby neovplyvňovali ľudí, aby nezačali rozmýšľať. A my musíme potom, lebo národ je naivný. Takže v istom zmysle bude treba vždy cenzuru. Cenzuru pred tými škodlivými vplyvmi, lebo my musíme dovoliť, aby národ rastol. Já bych vás doplnil asi tímhletím způsobem. Jste otec, máte malé děti. I těm dětem předáváte informace tak, aby byli schopni je pojmout a dobře s nimi pracovat. To, že k ním nepouštíte porno, je v podstatě cenzura. Ale je to pro ten správný jejich rozvoj. Áno, ja nehovorím o cenzúre, že teraz sa nedozviete, čo sa deje na západe. Dozviete sa to, ale s tým, že môžete porovnať, čo si o tom myslíme my, čo sa robí na západe, čo si o tom myslia oni, a prípadne úplne tie škodlivé informácie, ktoré šíria oligarchovia, ako je napríklad multikulturalizmus, miešanie rás a ja neviem, hentie veci, úplne zo systému odstrániť, pretože ľudia musia znovu nadobudnúť hrdosť samých seba. A žiaľ, nech si to niekto vykladá akokoľvek totalitne ako chce, v istom zmysle tú cenzúru bude treba pretlačiť, pretože naozaj väčšina národa je stále naivná. A slabý národ skrátka je ľahko ovplyvniť. Tak ja si myslím, že Československo určite nebolo na škodu. Boli sme silní, mali sme silnú ekonomiku a posilnú armádu. Problém bol trošku možno s tým rozmiestnením toho priemyslu. Ale ja si myslím, že i keď sme rozdelení, môžeme stále mať otvorené hranice, môžeme spolupracovať, participovať, môžeme mať dokonca aj spoločnú menu, pokiaľ by to šlo. Ja s tým vôbec nevidím problém, pretože sme ľudia skoro totožnej mentality, akorát hovoríme trošku odlišným dialektom, dá by sa povedať. Áno. No a vlastne v minulosti sme aj tak žili, myslím, že neboli problémy. Len tak je to, že mnoho Slovákov chce svoj samostatný štát, ako Česi chcú svoje samostatné Česko, ale myslím, že otvorené hranice a spolupráca a participácia vôbec nie je problém, to ako fungovať môže ďalej. Čo sa týka tej Európskej únie, vystúpiť sa dá, ale treba národ pripraviť, ono sa nedá vystúpiť referendum, keby to aj parlament schválil, to nepôjde to, pretože nemáme vlastné potraviny, nemáme vlastný kapitál, nemáme vlastné energie, nemáme nič. To je ako skočiť z mosta z 50 metrovej výšky a čakať, že nás bez lana a čakať, že voda možno naraz stlmi. Je to na polovicu samovražda. Pretože sme závislí, naozaj sme skutočne závislí od západu, pretože všetko sa predalo, poľnohospodárstvo sa zruinovalo. A tým pádom, keď sme vystúpili, zavedú zase clo, dajme tomu, drahšie potraviny. Oni by robili všetko preto, aby tí ľudia to zase zvolali po vstupe do tej únie, aby zvrhli vládu. To všetko urobia preto. Preto treba národ a ekonomiku pripraviť na výstup, to nie je len tak. Máte pravdu i nemáte pravdu. Je pravda, že jsme se stali, vlastně jsme zpátky v tom otroctví. Ze státu, který byl potravinově soběstačný, je stát, kde se 80% potravin dováží a vlastní osiva se zakázali používat. Používají se v podstatě jenom dovezená, to znamená geneticky modifikovaná, přestože se o tom nemluví. Na většině orné půdy se stavějí nesmyslné hangáry, kde se překládá zboží a když už se nestaví hangáry, tak si tam pěstuje řepka, anebo se berou dotace za to, že se tam nic pěstovat nebude. Uměle se likviduje zemědělství, tak, abychom byli ekonomicky, hlavně potravinově závislí na
svých páničcích. Vrátím se k otázce. Československo a Československo v prvorepublikových hranicích, to znamená včetně Podkarpatské Rusy, je ideální stát pro stabilitu Evropy jako takové. Z hlediska globálního, z hlediska vojenského. Byli jsme dostatečně ekonomicky, vojensky silní na to, aby každá, řekněme, mocenská agrese, která by vznikla v jakémkoliv státě v Evropě, jsme byli pro ní příliš velkým soustem. Z druhé strany svým tvarem jsme byli tak nevojenský, nebo jak bych to řekl, prostě špatně bránitelní, že to samo o sobě už zamezovalo jakékoliv naší agresi, protože prostě jsme byli schopni nás přeštípnout kdykoliv. Jo? Když už zapomenu na ty hrdost národa, že národ, když se brání, tak má jinou sílu než národ, který útočí, protože ten se musí nějakým způsobem ideologicky zpracovat k tomu, aby vedl dobyvačnou válku. Takže Československo v prvorepublikových hranicích je pro Evropu v podstatě to, co ona potřebuje ke svému dlouhodobému stabilnímu rozvoji. Jazykově jsme v podstatě příbuzní, kulturně jsme příbuzní, tam nejsou žádné zásadní rozdíly. Já si myslím, že to je model, který je perspektivně dlouhodobě to ideální, co nás může potkat. Určitě, pokiaľ budeme chcieť vystúpiť, musíme sa spojiť. Tak. To bez toho to nepôjde. Pretože šanca na to, že sa potom neskôr z toho vylížeme, bez akýchkoľvek zranení, bude o to väčšia. To znamená, ale nielen my, to by museli byť potom federácia možno s Poliakmi, s Maďarmi. To už je zase potom... Se sousedama potom samozřejmě. Akože, ale určite, pokiaľ sme vystúpili, potrebujeme partnera. No, samému sa vystúpiť nedá. Takže určite Česko, ja si myslím, že bolo vynikajúci partner pre výstup z Európskej únie. Ale zase, je to o ľuďoch zase. Je to o lidech, ano. A lidé jsou, si vemte, že jsou v podstatě 20... Teď před rozdělením Československa, jaká byla obrovská šílená masáž ze sdělovacích prostředcích, aby se to rozdělilo. V Čechách to nebylo tak strašný, jak to bylo na Slovensku. Já mám československou rodinu, takže já to mám v kostech, ten rozpad, který byl vedený. A vím, jaký mi to dělalo problémy, protože prostě my patříme k sobě. Je mi líto, patříme. Akorát určite bez hraníc dokážeme fungovať. To by nebol problém. Hej, rád si pozitoru. Tak ja som kedysi viac menej predsedal združeniu Zdorky sudca, alebo teda Zdor Slovensko, boli sme trošku militantne založení, ako i politicky, my to mali trošku tak pomiešané. Jedna časť sa venovala tým vojenským výcvikom, druhá bola viac intelektuálna, vystupovala politicky. Teraz sme sa trošku odčlenili, pretože som nenašiel zhodu medzi predstaviteľmi tej militantnej zložky, ktorá sa začala viacej viazať na istú politickú stranu na Slovensku a začala viac menej príjmať rozkazy od nej, alebo teda rozhodnutia od nej. S čím som ja nesúhlasil, pretože sme si dali na začiatku, sme si povedali, že nebudeme akceptovať žiadne príkazy zhora a od iných ani, aj keď to budú národné strany, a že si pôjdeme stále svoje. To sa nerešpektovalo, tak som odišiel, momentálne sa pripravujem na kandidatúru ako hejtman, alebo teda župan na Žilinskom kraji na Slovensku a budem sa snažiť trošku tú politickú scénu rozbúriť doslova s antidemokratickou kampaňou, pretože demokracia je podľa mňa zločinecký systém a tu nemá čo hľadať v našich európskych lesoch ani horách. Takýto systém v období môže fungovať, kde si v púšti, v Izraeli, nech si funguje pre mňa za mňa, na západe, kde je to všetko rozpadnuté a ľudia taktiež živoria, je tam väčšia kriminalita ako doby mieru. No a demokracia rozkladka nemá čo hľadať. Som za racionálny systém vedenia štátu a No, my jsme jako českoslovenští vojáci v záloze za mír vznikli přibližně tím samým způsobem. Jsou to, na začátku byli většinově, dneska jsou to lidé, kteří v podstatě předávají mladší generaci své vojenské zkušenosti, protože branná výchova v tomhle státě je zakázaná, to je další věc, která prostě činí národ národem, ta schopnost vzít do ruky zbraň. A ten vývoj byl
velmi podobný. I u nás došlo k tomu, že se našla politická strana, která nás chtěla přikrýt pod svá křídla. Tomu jsme se teda tvrdě postavili. V důsledku toho došlo, dejme tomu, k určitému rozkolu v vedení. Tím já jsem se dostal teda až na špičku, bohužel, když jsem nechtěl, protože já si víc vidím jako voják než jako politik, takže tyhle ty věci mi příliš nesedí. A dneska lavírujeme v podstatě mezi všemi vlasteneckými stranami a vytváříme jim podporu a snažíme se probudit národ v tom, aby ty zásadní otázky, to znamená tu bezpečnost, to, aby našel v sobě tu svoji sílu, aby šlo přes všechny tyto vlastenecké strany.